No a my sa posúvame teda ďalej. Už len k 7 hráčom a Boris Zelený na UTG s 18 blindami nachádza SIčka. Alimpuje. Čo sa mi super páči v tomto spote. Tak lebo... za sebou mám množstvo agresívnych hráčov, ktorí presne si zvyknú otvárať. Áno, za ním Noga, český hráč, Jiži Noga nahlásil all-in, ale to je vlastne kvázi call, keďže má 120 tisíc. Masner, izraelský hráč, nabatne Noah Masner. Sedmička s osmičkou, mimo farby. Že by nejakú kulehu práve on išiel vymyslieť a rejzne si to zbatnú? No, alebo len... Alebo len kol. Len kol, nie. OK. Polakovič, Peťka s trojkou. Nie som úplným fanúšikom tohto, musím povedať. Nehra a Janický, 9-2. Čakuje. No, teda ešte potrebuje doplatiť 20 tisíc. Teraz sa to dozvedá. Áno, áno, už to tam ide. No a Boris takisto môže, respektíve musí iba dokolovať. Nemôže rejzovať, keďže tá rozdielová suma je príliš malá na to, ktorú má na doplatenie oproti Nogovi. Netvári sa dvakrát šťastne, áno, sa áno, áno. Takto tá ruka vyvinula. On rozmýšľal, teda on chcel asi rejznúť. Bolo by to pre neho lepšie nehrať v 4-way. Tie SA, ale však SA sú stále SA, stále má 60%, keď si to pozrieš. 4-way je to super, 60% mať. No, no, ale všetko sa bude meniť. Na flope už nemá 60%. Pretože Asner trafil dva páry, je tam diamantová sedmička a diamantová osmička. A keďže Asner má pod rukou spadeovú a srdcovú, dva páry sú viac ako SA. Pozor, tu hrozí nielen to, že Noga, ale aj Boris Zelený potážmo môže v tejto ruke ukončiť svoju púť turnajom. To je možno asi preto kolol Asner button s tým 8-7 off. Ja, že mal taký feeling? Hej, no. Ináč si to neviem predstaviť, pretože to nie je úplne ideálna henda na toto limpnúť, si myslím. A už to aj ide. Bet, raise a all-in a call. To bolo rýchle. Boris nahlásil rýchly all-in. Asner pochopiteľne s dvoma pármi tam nemá na čím rozmýšľať. Calluje. Asda presne takéto niečo si predstavoval, že jeho súperi mu ukážu. Teda presne takéto niečo si predstavoval, že príde, preto limpol 8-7 off asi. No a poďme sa pozrieť ešte na ďalšie a zvyšné dve karty. Či sa prepáruje board, alebo príde ESO, ktoré pomôže zelenému. Prvá karta, žiadna pomoc, diamantová desiatka, nikto z hráčov nemá diamant. Flash teda nemôže nikomu z nich vylepšiť kombináciu. Synchronne, pekne, držia si, pozri sa brady. Toto je double, double držiak. River diamant, ale ako som povedal, ten nikto nemá, je to trojka, žiadna prepárovačka. Končí teda Jiži Noga aj Boris Zelený, Noga 3885 eur. Boris Zelený berie 5013 eur, ale myslím si, že určite pomýšľal na viac a minimálne v tejto ruke na double up, nie na to, že bude odchádzať od stola.